Takže ja vás opäť vítam pri ďalšej videorecenzii, tentokrát na ruksak Ghost od spoločnosti Direct Action. Ako môžete vidieť, ruksak má zapínateľný pás, aj hrudník. Tento popruh v oblasti pása je dostatočne široký a dostatočne regulovateľný na to, aby človek v konfekčnej veľkosti S, ako náš model ho zapol, na rozdiel tak aj zapne človek vo veľkosti XXL, aj XXXL určite. Tento pások, ktorý máme kolo hrudníka, je trošku tenší, ale úplne postačujúci. Myslím si, že na jeho účely istenia toho ruksaku úplne stačí. Popruhy z prednej časti majú ešte tzv. D-krúžky plastové a sú rýchlo dopínateľné, čiže potrebujete batoh shodiť, čo sa môže niekedy fakt hodiť. Hlavne nejaké kritické situácie, ak vás batoh drží niekde alebo vás ťaží, tak ho môžete shodiť takýmto jednoduchým pohybom. Z boku má popruh kolo pása mole systém aj na jednej aj na druhej strane, čo je veľmi dobré. Čiže ak potrebujete nejakú, neviem, v mojom prípade sumky, násobníky alebo nejakú fľašu, nie je problém dať tam ten mole pouch a prichytí to takto. Z boku, ako vidíte na ruksaku z boku, je tam momentálne fľaša objeme 0,85 litra. Avšak toto vrecko má na opačnej strane ďalší zips, čiže ak ho rozipsujete, nie je problém do neho dať aj fľašu vo objeme 1,5 litra, maximálne 2 litre. Samozrejme, vrecko je sťahovateľné ďalšou karabínou, ďalším popruhom, čiže tá veľkosť je fakt veľmi, veľmi regulovateľná. Ako vidíte ďalej, samý celý ruksak dookola má vlastne mole uchyty všade, kde sa dá. Na prednej strane je taký najväčší mole part. Je to vlastne veľmi dobré, ak potrebujete ruksak rozšíriť, ak potrebujete dať niečo ešte na ňo, ešte niečím doplniť. Ja osobne som tam nosil lekárničku a utility pouch z vesty, čo je u mňa taká klasika, že lekárnička je nosená mole systémom. Ruksak má dva velcro panely. To je celkom fajn, ako nášivky sú všeobecne obľúbené, či už na airsofte alebo takto. Na druhej strane na ruksak možno trochu dosť, ale ešte možno, že niekto nájde nejaké využitie, to nie je problém. Zipsy sú kvalitné, veľmi kvalitný celkový materiál, je to kordura. Zipsovateľ, k vreskám sa dostanem v ďalšom videu, respektíve pokračovaní tohto videa. Bude samozrejme rozpísané každé vrecko aj na blogu, každé vrecko bude odfotené. Ak sa nám model ešte trošičku otočí, presne týmto smerom, tak vidíme toto vrecko prázdne, bez flaše. Vidíme tam tú sponu na zapínanie. Toto vrecko má z hornej časti ešte suchý zips, takže nie je problém ho uzavrieť, ak do neho dáte niečo menšie, ak sa pre toto rozhodnete. Tá kapsa, ktorú vidíme úplne vpredu, ktorá má medzi sebou a hlavnou časťou takéto sťahovateľné šnúry, je odopnutelná. Držia vlastne 4 spony a práve tieto sťahováky elastické, dá sa to dať dolu, respektíve dá sa to povoliť a medzi to niečo dať. Medzi to myslím štýlom takým bunda, celta, spacák alebo niečo takéto, čo vlastne tieto dve časti stiahnu medzi seba a tým pádom vám to veľmi dobre podrží. Ako môžete vidieť, horná nosná rukoveď je veľmi masívna, samozrejme taktiež z kvalitného materiálu, má D-krúžky na prechytenie ďalšieho príslušenstva. Batoh je veľmi dobre vetraný, ak sa nám model ešte otočí, rozopne ho a ukáže nám vnútorné strany polstrovania. Uvidíte vlastne, že to polstrovanie je veľmi, veľmi sieťkované, bohaté. Má takéto rebierka, ktoré vlastne odvádzajú vlhkosť, čo je veľmi dobre. Veľmi dobre to vetrá, veľmi pohodlne sa ten ruksak nosí. Takže asi toľko zatiaľ a pokračovať budem ďalej o sekundičku. Ďaká. Takže ako som slúbil, idem robiť aj obsahové video, aby ste videli, kde všade má tento batoh vrecka. Ide o model Ghost, ako som už povedal, tento je vo farbe Shadow Grey. Tá farba je veľmi pekná, taká antracitová tmavá. Je to civilné, je to veľmi pekné, je to také úplne v pohode, povedal by som. Ako môžete vidieť, predné vrecko je vlastne po celej takéto časti. Ja tu mám momentálne zásobníky hodené. Samozrejme, vôjde sa tu čokoľvek prakticky. Je to dosť rozsiahle vrecko, takže nie je problém ani nejaké oblečenie, narýchlo niečo, čo potrebujete vyťahnuť. Za ním hneď sa nachádza veľmi veľké, najviac delené vrecko, ktoré je rozopínateľné vlastne dvojcestným zipsom prakticky až do 2/3. Po otvorení nachádzame niečo takéto. Štandardne veľké sieťkované vrecko, samozrejme uzatvárateľné na zips, zatvárateľné, čo je super. A takéto predelené vrecko, aby sme mohli uložiť vlastne nejaké veci, ktoré potrebujeme. Ako určite viete z predošlých videí, tak tento malý klip, či už na kľúče, na nože alebo niečo takéto, mňa vždycky veľmi poteší, ako tam vidím. V tomto prípade aj tá šnúrka k nemu dostatočne dlhá. Je dobre pripevnený, čiže znesie čo to. Ďalšími vecami nájdeme tu 4 púzdra na pera, na ceruzky, na niečo také. Čiže ani s písacími potrebami problém nebude. Samozrejme, ak nemáte pero hrubé cez 1,5 cm ako ja.
Nájdeme tu menšie vrecko sieťkované, či už doklady alebo niečo, čo potrebujete vidieť, také menšie, ale postačí úplne. Jedno vrecko na mobil, na vreckovky, zapínateľné dosť veľkým suchým zipsom, takže je ľahko sa k tomu dostať, ale vec, ktorú v ňom máte, fakt udrží. Toto oddelenie má takéto elastické vlastne prepnutie. Je to podobné, veľmi podobné, ak máte na Airsoft na taktické veste niektoré pouče, ktoré sú na zásobníky typu M4 AK, majú presne takéto zapínanie s tou gumičkou, len to potiahnete na bok, dostanete sa k zásobníku veľmi rýchlo. Za týmito vreckami kompletne je jedno veľké vrecko, či už na dokumenty, na niečo tenšie, zapínateľné na vrchu kúskom suchého zipsu, ktorý je asi 4 cm, 4-5 maximálne. Keď to zapnem, vlastne to je tvorí to celú tú prednú kapsu. A táto predná kapsa je odopnutelná, ako som už spomínal. Vlastne držajú na mieste 4 takéto plastové spony. Tieto dve horné, ktoré musíte zapnúť, respektíve odopnúť, keď sa chcete dostať do úplne posledného zadného vrecka. A na spodu ďalšie. Tieto spony sú z plastu, myslím, že UTX Flex. Ak sa nemýlim, takže áno, je to od spoločnosti Direct Action, je to veľmi kvalitné, je to odopínateľné a táto elastická časť medzi nimi, ako môžete vidieť, regulovateľná šnúrka elastická, je dobrá na dve veci. Ak potrebujete niečo pripevniť, alebo respektíve vloží medzi to, pripnete tú kapsu, stiahnete toto týmito elastickými časťami, tu môže to byť nejaká vetrovka, bunda alebo niečo, čo proste potrebujete, len chytíte z hora, vyťahnete a máte to. Nevypadne vám to z dola, lebo na tomto mieste to držia presne tieto pracky. Dolné, z boku vám to nevyletí vďaka týmto elastickým šnúrkam, vlastne to dokážete vyťahnuť z hora. Čo je fajn, to vám chcem ukázať, ak to potiahnem takto, tak vlastne toto samostatné vrecko má mole uchytný, mole systém na dva pasy. To znamená, že ak máte niekto taktickú vestu, ktorá má napríklad Cirrus MR-ku alebo niečo takéto, dokážete si toto vrecko pripnúť na zadnú časť, na chrbát a podobne. Tu sa nachádza ďalšie zipsovateľné vrecko, to je objemovo celkom dosť štedré, povedal by som. Ja momentálne tu odkladám pištol, takže nie je problém. Tieto dve sťahovateľné protichodné kapsy, respektíve popruhy, sú veľmi dobre umiestnené. Presne na to, ako som vravel. Ja napríklad mám vo zvyku svoju softshellovú bundu zrolovať takej menšej rolky a tým pádom, ako by som ju tu vsunul, držalo by mi to z boku, zo spodu a týmto by som ju ešte poistil, dotiahol by som ju hore, takže mám istotu, že mi nevypadne. Velcropass, jeden, druhý, ako som spomínal, menšie vrecko. Toto menšie vrecko je úplne, že super, má presné určenie, je také veľmi jemne polstrované, niečím takým plišovým, alebo ako to nazvať, okuliare, alebo niečo také veľmi mekučké, je to také flisové. Veľmi príjemné, je fajn, že výrobca myslel práve na to. Neviem, či v dostatočnej hĺbke. Na druhej strane, ak o niečo opriete batoh, môže byť dobré, že batoh sa vám môže oprieť o stenu napríklad, alebo niečo vám spadne na túto časť a tým pádom to, čo máte v tomto vrecku, ostane chránené. Čiže môže tu byť aj mobil a podobné krehké veci. Ak prejdem do veľkého kompartmentu, tak vlastne zase nachádzam vrecko, ktoré má suchý, respektíve zatvárateľný zips, je sieťkované, čiže nejaká mapa, väčšie dokumenty alebo niečo takéto. A prechádzam vlastne k tej zadnej strane. Samozrejme obsah batoha, keďže tu je Free Assault, je to dosť veľké, je to skutočne dosť veľké. Nie je problém sa tam vmestiť s oblečením, s jedlom, s nejakými konzervami a takýmito vecami. Nachádzam tu aj takéto vrecko. Je to dobré na hydrapak. Poprvé tá gumička to drží celkom solidne. Je to dosť priestranné, je to také pogumované, fajn. Dokážete odtiaľ dostať vlastne tú hadičku von, pretože okrem toho, že tu je háčik na hydrapak, hej, štandardne, je tu aj dierka, ktorou dostanete vlastne von hadica. Vidíte? A nemusí to slúžiť primárne len na hydrapak, dá sa do toho použiť napríklad vysielačka, ak niekto nosí headset a takéto veci, nejaký profici, nie je problém, takže dá sa tento otvor to preťahnuť. Madlo je dosť dobre prešité, ako môžete vidieť z viacerých vrstiev, nekrčí sa, dobre sa to drží. Ako som spomínal, má dekružky, nie je odopínateľná na rozdiel od niektorých iných modelov, čo je fajn. Nachádzame tu aj vysačku Cordura Fabric, nakoľko ruksak je vyrobený z Cordury. Prechádzam k popruhom. Popruhy sú chytené takým pásom, ktorý je vlastne asi zhruba 5 cm. To polstrovanie je sieťkované, veľmi príjemné, dostatočne hrubé, pohodlné. Samozrejme dekružky, odopínateľný popruh, to je klasika, o tom sa už asi ani nemusím zmieňovať.
Veľmi zaujímavá chrbtová časť, ak ste niekedy čítali môj blog na stránke Ormy Originálu, mám Dragonek vo farbe Snowdrift. Presne ako iné výrobky, respektíve iné modely od Direct Action, aj Ghost má presne toto zvláštne takéto polstrovanie penové, ktoré tvorí taký rebrovitý systém. Je to veľmi dobré na odvod vlhkosti a tepla, čo je fajn, lebo váš chrbát musí ostať vetraný. Ako si môžete všimnúť tento pás, prakticky batoh nenosíte na ramenách, nosíte okolo pása a vlastne tým, že je tento pás taký uvoľnený v tomto bode, tak vlastne prenášate sa pri pohybe bedra, ako sa vám hýbe sa s ním aj ten pás a nie ruksak samotný, takže vás to nezaťažuje, nebráni vám to v pohybe, je to veľmi pohodlné, príjemné a vlastne neťahá vás to nejako dozadu a takto. Ako som už spomínal, spona je dostatočne široká, veľmi taká, by som povedal, že mohutnejšia, nastaviteľná. Je to veľmi kvalitný plast, ako sme už zvyknutí. Prejdem vlastne ešte k tomu boku a zabudol by som skoro. Je tu odopínateľná časť chrbtová. Ak to odopnem, táto časť je veľmi tvrdá. By som povedal, že ani sa to nedá nejako veľmi ohnúť, bude to nejaká plastová vložka alebo niečo takéto. Toto zadné vrecko má takisto háčik, ako môžete vidieť. A takisto menší vývod na hydrapakovú hadičku alebo niečo také. Čiže už na tom, ako si vyzvolíte to rozloženie veci v tom batohu, to už je čisto na vás, avšak batoh je dostatočne priestranný. Ja osobne by som na túto stranu dal svoj 11-palcový tablet, pretože tento, viem, že táto zadná strana mi to spoľahlivo ochrani, aj keď mi ruksak padne, alebo ak sa vám chce zohnúť, tak ten chrbát proste nepôjde so mnou vďaka tejto plastovej vložke tak veľmi, takže neriskujem displej. Takže asi toľko by som dodal k batohu Ghost. Dúfam, že sa vám video recenzia páčila, že vás batoh zaujal. Mňa osobne veľmi. Povedal by som, že je to jeden z najpodarenejších kúskov spoločnosti Direction, takže ďakujem.